Tunel Višňové je veľmi potrebná infraštruktúrna stavba, na ktorú čakajú statisíce Slovákov jazdiacich z východu na západ. Vieme, aké nebezpečné je Strečno a koľko nehôd sa tam stáva. Hnutie Olano už v júli upozornilo na to, že keď pán premiér, keď tam na vrtuľníku priletel a doslova vyhodili talianske konzorcium zo stavby, tak následne Národná diaľničná spoločnosť im vystavila akúsi dohodu, akýsi dodatok, kde za 25 miliónov eur, kde bolo povedané, že si vysporiadajú všetky vzťahy ohľadom staveniska a podobne. Už vtedy sme upozorňovali, že to je istým spôsobom biankošek na to, aby sa nesúdili a aby v pokoji odišli. Pán minister hovoril, že sú to peniaze, ktoré sú potrebné na zakonzervovanie stavby a zabezpečenie diela. Naše slová sa aktuálne naplňajú a vidíme, že škody sa zvyšujú. Pán Remeta spolu s talianským konzorciom Salini jednoducho sa zbalili, odišli a všetko nechali tak. Už po pár týždňoch sme mohli vidieť, že nezabezpečili ani nosníky, roxory a momentálne tam ostáva materiál, ostávajú tam rozpracované pilóny na vonkajších stavbách, kde bežia záručné lehoty a skutočne nám hrozí, že bude sa musieť ešte aj to, čo už za milióny eur z európskych peňazí a z vašich daní bolo zabudované, sa to bude musieť búrať. Momentálne aj vnútri v tuneli dosť zlá situácia, začínajú tam presakovať podzemné vody a toto dielo je naďalej znehodnocované. My v rámci našej poslaneckej práce sme prišli na to, že Národná diaľničná spoločnosť si po viacerých faktúrach alebo objednávkach, konkrétne v dvoch objednávkach, objednala osadenie kovových mreží. Za 6 kusov takýchto mreží v prvej objednávke zaplatila 141 tisíc eur, a následne v podobnej objednávke je ďalších 69 tisíc. Teda za 6 kusov mreží zaplatili 235 tisíc eur. Je to tunel v tuneli, že my si to ani neuvedomujeme, bežní občania. Čakáme, že kedy konečne sa rozbehnú práce na tuneli. Zatiaľ, čo sa nič nedieje a potichučky diaľničiari takýmto spôsobom milióny vylievajú do vzduchu. A toto je trestuhodné. Trestuhodné je samozrejme aj to, že každým dňom sme svedkami správ, že na našich cestách, do ktorých neinvestujeme, zomierajú úplne zbytočne ľudia. Za 4 takéto mreže zaplatila Národná diaľničná spoločnosť v správe Belu Bugára, lebo pán Eršek je človek Belu Bugára, čiže v správe Mostu Híd, 235 tisíc eur. Za 235 tisíc eur si vieme kúpiť 25 aut, napríklad takých teda lacnejších aut na Slovensku, ale to normálne funkčné auto s airbagmi, so všetkými komplet zabezpečovacími systémmi, kompletné rodinné auto, 25 aut a oni zaplatia za 4 mreže plus dvoje malinké mreže. Dokopy na tie 4 mreže išlo 8 tón železa, jokloviny železa. Keď zavoláte ktorémukoľvek zámočníkovi na Slovensku, plus minus cena železa je približne 90 centov za kilo, čiže počítajme spolu, 8 tisíc kil, alebo 8 tón je 8 tisíc kil krát 90 centov, dobre, plus doprava, nech je to 8 tisíc eur, plus za robotu, pri takejto robote si berú zámočníci po Slovensku od eura do eura 30, eura 40. Čiže pri 8 tisíc kilov, od kila sa to počíta, pri 8 tisíc kiloch je to približne, povedzme, že 10 tisíc eur za robotu. Plus náter na tých 6 mreží, obyčajný náter, žiadne zinkovanie, nič, približne tisícka. Dokopy sa dostanete 8 za železo, 8 tisíc za železo, 10 tisíc za robotu, tisícka za náter, 19 plus DPHčka zmena 23 tisíc približne. A čo spraví človek Belu Bugára? Dá krát 10 a vyfakturuje štátu 235 tisíc. 10 násobok hodnoty tých mreží. A toto oni robili v tom tuneli pri všetkom. Ale čo je teda najzásadnejšie? Zaplatili za mreže 10 násobok skutočnej hodnoty, ale predtým zaplatili Remetovi alebo zhotoviteľovi 25 miliónov akože odškodné, aby zabezpečil tunel. Čo prvé je zabezpečenie tunela? Jasné, samozrejme, dať tam mreže, zabezpečiť, aby do toho tunela nikto neišiel, nie? Čiže raz to bolo zaplatené človeku, ktorý nezvládol tú výstavbu,
na ktorého teda Pellegrini aj všetci strašne nadávali, aj Eršek, aj Bugár, aj Danko, aj všetci, jaký teda to on je neskopák, lebo to nespravil, zaplatili mu 25 miliónov z našich peňazí za to, aby zabezpečil tunel. Čiže zaplatené to mal on raz mnohonásobne viac, ako si zaslúžil. V skutočnosti mal byť potrestaný, zaplatili mu ešte odškodné. A potom za niečo, čo už raz zaplatené bolo, objednajú to znova a miesto 23 tisíc, čo to je hodné tá zákazka, podľa naozaj, keď si zavoláte zámočníkom po Slovensku pri 8 tonách železa, zaplatia 10 násobok ceny 235 tisíc. Ale aby to urobiť mohli, tak zákon by im nedovoloval toto urobiť takúto súťaž. Rozdelia umelo zákazku tak, aby to bola akože jedna zákazka, akože druhá zákazka, aby to mohli urobiť bez verejného dohľadu, bez akejkoľvek de facto súťaže. Čistý, krásny učebnicový podvod. Toto je Béla Bugár, toto je Eršek, toto je Danko, všetci ľudia, čo sú zamotaní s ministerstvom dopravy alebo s NDS-kou na Slovensku. Kradnú jak po nebohom. A toto budú robiť teraz až do volieb. Takto nám rozkradnú celý štát, ako ho rozkradali doteraz. Ale teraz, keďže vedia, že sa im ten domček skará drúca, tak si takýmto spôsobom budú vyťahovať o 1000% predražené zákazky, budú vyťahovať naše spoločné peniaze a ľudia budú zbytočne na cestách zomierať, lebo jednoducho oni nedajú tie peniaze do toho tunela. Nepostavia tunel, lebo oni si musia z tunela spraviť tunel na svoje vlastné účty. Nech sa páči, Edo Heger. Dámy a páni, ako povedal Igor Matovič, učebnicový podvod. A potom si položme otázku, ako je možné, že Slovensko nemá vyrovnaný rozpočet? Ako je možné, keď si Slovensko naplánuje vyrovnaný rozpočet, má dieru 1,2 miliardy namiesto toho? Tu je krásny návod. Hnutie obyčajných ľudí od začiatku, od svojho vzniku, presadzuje hodnotu za peniaze. Aby ľudia, občania, dostali patričnú hodnotu za dané peniaze. Toto má hodnotu 23 tisíc eur. Tak mali za to zaplatiť 23 tisíc eur a nie 235 tisíc eur. Občania Slovenska nemôžu platiť 10-krát za niečo, čo stojí podstatne menej. Nemôžu preplácať 10-násobne. Toto je obludné. Toto je obludné a my v hnutí obyčajných ľudí budeme presadzovať hodnotu za peniaze. Bojujeme proti korupcii a bojujeme proti plytvaniu. A to budeme robiť do poslednej chvíle. Vždy to budeme robiť, pretože táto vláda. Toto je len jeden z príkladov. Takýchto príkladov poznáme mnoho. Tento príklad je veľmi o to smutnejší, že sa týka ciest. Týka sa našich slovenských ciest. Tak, ako mala predchádzajúca vláda, ako mala Dzurindová vláda tunel Branisko, tak má Robert Fico tunel Višňové. Tunel Višňové. Toto je jeho zlyhanie. A ľudia pod Strešnom práve kvôli takýmto podvodom, kvôli takýmto plýtvaniam, sa nemôžu dočkať ciest, po ktorých by mohli jazdiť, aby sa mohlo komfortne prepravať po Slovensku. Diaľnica do Košic mala byť už v roku 2010, mala byť o mnoho skôr. Ale sľuboval ju Robert Fico už v roku 2010. Je rok 2019 a my stále nevieme, kedy bude. Toto je zlyhanie vlád Roberta Fica. Toto je zlyhanie nominanta Bélu Bugára Arpáda Eršeka. My sme upozorňovali a náš tieňový minister dopravy Jan Maroš sprevádzal aj vás celé 3 roky týmto procesom výstavby. Poukazovali sme na problémy. Ak by sa konalo pri všetkých tých momentoch, kedy sme upozorňovali, mohli sme mať tunel Višňové dostávané. Toto je veľké zlyhanie a ja len z tohto miesta chcem opäť povedať aj občanom Slovenska, že budeme bojovať za to, aby hodnota za peniaze bola presadzovaná, aby sa takéto zverstva, že 10-krát sa zaplatí za niečo, čo má desatinovú hodnotu, aby sa takéto na Slovensku nedialo. Aby občania dostali hodnotu za peniaze. A uvidíte, že o mnoho viacej sa pre Slovensko urobí. Ďakujem pekne. Ešte, ak dovolíte, poslednú vetu. Tie mreže tam vlastne ani nemali byť. Všetci by sme boli šťastní, keby žiadne mreže neboli, keby do tunela mohli chodiť robotníci a keby sa ten tunel čím skôr dokončil. Takže verme, že sa to nejakým spôsobom podarí po voľbách dôveryhodnými nominantami opäť posunúť ďalej táto téma. A ešte poviem poslednú vec. Podali sme samozrejme aj podnety na Úrad pre verejné obstarávanie a taktiež podáme aj trestné oznámenie za tento podvod. Dovolte ešte, ja teda pár vied iba.
na doplnenie. To, čo povedal Ledo Heger, že mali by sme vždy pristupovať k tomu, že hodnota za peniaze. Inak povedané, že štát a politici by sa mali správať, alebo teda nominanti v tých štátnych podnikoch, ako v tomto prípade Národnej diaľničnej spoločnosti, by sa mali správať ako dobrí hospodári. Inak povedané, by sa mali správať tak, ako obyčajný človek. Keď obyčajný človek by sa rozhodoval, že toto by bola jeho diera, jeho tunel a išiel by si tam urobiť mrežu, tak to urobí čo najlacnejšie, nie? Predsa nepostaví jednu mrežu, lebo keď to rozpočítame deleno 6, tak táto mreža približne pri tej veľkosti za túto zaplatili nejakých 50 000 eur. A teraz by ten obyčajný človek by sa rozhodoval. Mám takúto dieru, za 50 000 eur si môžem túto postaviť vedľa seba 5 kompletne nových fungl aut, za 10 000 eur sa dá kúpiť fungl nové auto, alebo spravím takúto mrežu. No počkať, asi to nevychádza. Zavolám zámočníkovi 1500 kg železa konkrétne na túto mrežu, 1 tona kubík betónu, približne 80 eur, dobre s robotou, 150 eur, vretober, nepodstatná položka. Čiže normálny človek, keby to robí, keby sa správa politik alebo štátny nominant tak, ako sa správa obyčajný človek, čiže ako dobrý hospodár, lebo každý z nás sa snaží správať v živote ako dobrý hospodár, ide za tým zámočníkom, opýta sa 1500 kg železa, koľko ma to vyjde? On mu povie 1500 krát 90 centov robota, dobre, musím to doviesť zo železiarstva ku mne, 1500 eur materiál, za nejakých 1500 ti to pozváram, tam mreža 3000 vyrobiť, za 500 ti to namontujem, betón 150-200 eur za robota, dobre, 3500 eur, napríklad 4000. Dobrý hospodár, obyčajný človek povie za 4000 eur, zaplatím to, aj toho bude mrzeť, že to je zbytočne, ale zaplatí to, ale povie si áno, snažil som sa čo najlepšiu cenu. Oni? Nie. 50 000 za tú mrežu. Toto je vizitka, toto je akože sociálny štát a la Robert Fico. Toto nám tu 12 rokov buduje. Teraz si našiel severovných kumpánov Andreja Danka, Belu Bugára, ktorým je to vlastné, lebo pre nich je moc spôsob, ako obohatiť svoje vlastné účty. Danko to robil od malička, odkedy s tatičkom sprivatizovali lesostav Revúca, sprivatizovali firmu, mali zaplatiť štátu 60 miliónov korún, zaplatili 10 miliónov korún, 400 ľudí hodili na ulicu, 400 ľudí vyhodili z tej firmy, rozkradli ten podnik sprivatizovaný, okradli sociálnu poisťovnu, zdravotnú poisťovnu a 400 zamestnancom, ktorí nezaplatili mzdy. Takýto človek dnes tu má pod patronátom nejakú diaľničnú spoločnosť, no jasné, že on sa k tomu správa, ako teda, jak sa hovorí, že teda kradnú jak po nebohom. Jednoducho je to cudzie, tak treba to čo najviac vytunelovať. Je veľmi zaujímavé ešte na konci možno povedať jednu zaujímavú informáciu, že tú zákazku dostal, čuduj sa svete, nejaký advokát. Nejaký advokát, ktorý normálne by mal robiť advokátske služby. Ten advokát, čuduj sa svete, sa volá nejaký Hudek, myslím. A Hudák, čuduj sa svete, je to syn bývalého sudcu Najvyššieho súdu. Je to jedna banda, jedna mafia. Jednoducho, títo ľudia berú štát ako dojnú kravu pre svoje vlastné účty. Nič iné títo ľudia nerobia. Preto je veľmi dôležité, aby sme sa vrátili späť o 30 rokov. Pre 30 rokmi v novembri bude akurát 30. výročie. Sme si sľubovali hovoriť vždy pravdu. My to robíme bez ohľadu na následky a komukoľvek do očí priamo vždy direkt hovoriť a pomenovať skutočnosti. Bez ohľadu na následky. A bojovali sme za slobodu. Ale v čom sme potom slobodní? Keď ľudia, ktorí musia platiť dane a keď náhodou nezaplatia 500 eur alebo 100 eur, ide im po krku daňový úrad, ale týmto vagabundom, keďže majú ochranu, nikto po krku nejde. Lebo však oni môžu, lebo to je politika našich ľudí. Že sa pýtam, že kto je tu slobodný? Áno, Bugár so svojimi kumpánmi Zeršekom a s Andrejom Dankom, tí sú slobodní rozkradať štát. A s dohľadom Roberta Fica a Petra Pellegriniho. Ale tí ľudia, ktorí poctivo robia, poctivo platia daň a nezaplatia náhodou, tí nejako slobodní nie sú. A tak sme dobačovali po tých 30 rokoch budovania demokracie. Že sloboda záleží od toho, koľko máme peňazí v peňaženke. Že sľubovali sme si pravdu, slobodu, demokraciu. Áno, demokraciu tí ľudia majú. Tí, ktorí platia dane, majú právo prísť voliť, ale potom týchto vagabundov majú počúvať a skláňať sa pred ich konaniami ďalšie 4 roky, lebo však oni sú páni, oni vedia, že ako dobre spravovať štát. Oni vedia, že čo to je byť dobrý hospodár. Ale vidíme, čo to je byť dobrý hospodár podľa nich. 10 razy viac zaplatiť v našom mene a v mene voličov SNS, Mostu Híd, aj Smeru. Lebo tí ľudia konajú v ich mene, lebo ľudia ich volili, aby spravovali ich peniaze. A oni takto spravujú ich peniaze. Ale nie len na diaľniciach, nie len v tuneloch, takisto v nemocniciach.
Okrádajú chorých, okrádajú ľudí na cestách, zbytočne ľudia umierajú na cestách, zomierajú zbytočne v nemocniciach. Máme dvakrát viacej zbytočných úmrtí, to znamená úmrtí, odvratiteľných úmrtí, voči Českej republike. Iba preto, lebo niekto tu kradne jak po nebohom aj v nemocniciach. Čiže páni a dámy, voliči Smeru, SNS, Mostu, Hit, vaši politici si o vás myslia, že senožerete. Že nerozumiete tomu. Oni vás podceňujú. Oni vám plujú do očí. Oni vám plujú do piva, plujú vám do polievky. Opovrhujú vami, lebo toto sú ich skutky. Porovnávajte ich skutky s ich slovami. A po tých 12 rokoch máte čo porovnávať. Okradli vás, zadlžili vaše deti a vnúčatá a vaše deti a vnúčatá to budú v slzách splácať. Keď nezdrhnú zo Slovenska preč. A keď vy budete mať 70 rokov, zrazu zistíte, že nemá vám kto podať pohár vody. Toto je sociálny štát Roberta Fica po 12 rokoch budovania. Je to hanba. Preto pozývam všetkých ľudí v nedeľu o 16. hodine na námestie SMP, symbolicky na to miesto, kde sa to udialo. Po 30 rokoch dôstojná spomienka, aby sme si pripomenuli, čo sme si sľubovali pred 30 rokmi. Za čo sme bojovali? Od 16. do 18. hodiny. Príde tam aj kapela Tublatanka práve preto, lebo pred 30 rokmi požičali svoju aparatúru na to, aby sa tie mítingy mohli konať. Tak sme ich dnes pozvali na to pódium. Nech zahrajú a zároveň nech si pripomenieme ten boj za pravdu, slobodu a demokraciu. Ale skutočnú pravdu, skutočnú slobodu a skutočnú demokraciu. Bez ľudí to nedokážeme. Revolúcia neskončila, revolúcia trvá.